Pirlo. Pozor na Ivana Šranca, dravý prienik Šranca. Penálta musí byť. Áno. Dajú. Je tam. Ježiši. Bude to penálta, musí to byť penálta po zákroku na Ivana Šranca. On na pomedzného dá. Ježiši. Bojím sa. Tak buď filmovanie Šranca, alebo penálta. Ale my veríme, že škótski rozhodcovia ukážu jednoznačne na biely bod, pretože Ivan Šranc bol zasiahnutý nedovolene. Uvidíme zo spomalovačky, ale vyzeralo to. Neviem, prečo sa na pomedzného spolia, on to mohol vidieť. Mal to vidieť hlavný zo svojej pozície. Steven McLean. Len nech ukáže na biely bod. Toto musí byť pokutový kop. Je tam aj Richard Lásik ako náš kapitán, ktorý samozrejme nemôže veľmi diskutovať, pretože už jednu žltú kartu dostal. Toto je dlhá diskusia. Čo tam rozhodcovia riešia? Roh? Tak to je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Ani Ivan Galát nechce uveriť tomu, čo sme teraz sledovali. Dajú opakovačku teraz. Marek Mintal protestuje, Norbert Hrnčár takisto. No každý, kto tam je. No teraz sa pozrieme na to. Šranc ide dopredu, preniká cez prvého hráča, preniká aj cez druhého, padá. Čo Šranc si posúva loptu teraz? Teraz si ju posúva. Jasný faul. Nech sa na nás rozhodca nehnevá aj s minimálne žltou kartou pre Bianchettiho. Tak toto je. Ale povedzensko. Nepochopiteľný verdikt. Čo sa to tu deje? Sa 3-ročný rozhodca vykazovať niekoho diskutuje minútu so svojím asistentom. Ešte vedúceho mistra to mohol